Ľudský život je taký mnohotvárny, spletitý, jedinečný, nepredvídateľný. Aký je však jeho skutočný cieľ? O čo tu vlastne ide? Život je zápas. Každodenný, neľútostný zápas. Zápas o dušu človeka. Zápas o tvoju dušu. Na jednej strane stojí Boh a jeho anjeli. Na druhej diabol a ostatní odpadlíci. Hrá sa každý deň. Každú hodinu a minútu. Každúčku sekundu. Tento zápas však neprebieha mimo teba. Práve ty si jeho hlavným aktérom. Ku komu sa pridáš, ten vyhráva v boji o tvoju dušu. S kým budeš hrať vo chvíli smrti, toho urobíš víťazom. Obe strany sa ťa snažia získať k sebe. Ponuky a sľuby si už dostal. Pre koho sa rozhodneš? Diabol ti ponúka peniaze, slávu, moc, pohodlie a nespočetné pôžitky, ktoré ťa môžu urobiť šťastný. Boh ti nič z toho nesľubuje. On ti ponúka svoj vlastný život a smrť. Seba samého. Ponúka ti svoju nekonečnú lásku. Dobre si rozmysli, pre koho sa dnes rozhodne. Tento zápas sa totiž nemôže skončiť nerozhodne. Niekto vyhrá a niekto prehrá. Práve teraz sa nachádzame v šatni. Je prestávka. Čas zastavenia. Čas zamyslenia. Oddychu. Čas prehodnotiť stratégiu. Upraviť taktiku. Nepremárne ho.